Zdravím vás, moji milí priaznivci. Dňa 13. apríla 2025 o 15. hodine 54. minúte nastane spln. Slnko sa bude nachádzať v znamení barana a luna v znamení škorpióna. Škorpiónovi patrí 8. astrologický dom, dom smrti, dedičných záležitostí. A vieme, že škorpióni potrebujú sa dostať všetkému tak na koreň. Potrebujú rýpať tak do hĺbky. Takže tieto veci, ktoré sa udejú počas splnu a okolo toho splnu, budú mať generačný vplyv. Ešte k tomu tento deň je deň nespravodlivo súdených. Čo je zaujímavé na tom je to, že celkovo barán má takú agresivitu na morálku. To znamená, barána vytáčajú také nespravodlivosti. Pritom všetko okolo nás je spravodlivé. To, že my vidíme len časť z voľajakého celku, to je pravda. Všetko má taký hĺbší význam. A škorpión teraz dá takú tú možnosť nazrieť sa do hĺbky tých problémov. To znamená pochopiť to až do špiku kostí, že v čom spočíva ten problém. Čo nechceme pochopiť. A hlavne, čo by sme mali zmeniť. Lebo jednoducho sa budú diať veci, ktoré nás donútia sadnúť si na zadok a porozmýšľať nad tým, že prečo sa to deje. A hlavne, čo s tým máme my urobiť. A nemôžeme tú zodpovednosť hodiť na niekoho. Ale treba si priznať, že my sami sme zodpovední za svoje životy. Takže to, čo sa prepieklo vašim starým rodičom, teraz neprejde vám. Lebo nastal čas, keď treba sa zoprieť, keď sa treba pozrieť na tie veci inak, nenechať sa opiť rožkom a hlavne neučičíkať sa v tom, že niekto ten problém za nás vyrieši. Nikto to nevyrieši. Pokiaľ tieto problémy my nevyriešime, tak dostaneme ďalší preplesk. A bude sa to diať až do tej doby, pokiaľ naozaj nepadneme na kolená a pokorne, kým si nepovieme, že stačilo, už som to pochopila alebo pochopila, a už si ďalšiu facku neprosím. Utrpenie vôbec nemusí byť, lebo všetky problémy si vyrábame sami. To, čo sa deje v našich životoch, to je len niečo, čo my potrebujeme k svojmu rastu. A čím menej sme chápaví, tak tým tvrdšie sú tie údery. Viete, videla som taký veľmi pekný úryvok z videa, keď jeden veľmi bohatý človek povedal, že on svojim deťom nič nezanechá. Preto, lebo bohatstvo prináša problémy. A dieťa, pokiaľ sa nenaučí, ja nehovorím, že 6-ročné dieťa, bavíme sa o tých dospelých deťoch, pokiaľ sa dieťa nenaučí, že treba vytvárať určité hodnoty, tie hodnoty sú rôzne. To znamená úcta, zodpovednosť, aj tá materiálna istota. Áno? Všetko do toho patrí. Nebudem to všetko vymenovávať, to už si domyslíte.
a všetko dostane do lona, tak jednoducho sa nenaučí k tej úcte, ani k tej hodnote. Nenaučí sa niečo vytvárať, ale naučí sa len niečo brať. A také dieťa veľmi ľahko sklzne z cesty a môže na to doplatiť životom. A teraz je naozaj taká možnosť sa zamyslieť ako nad sebou, že či tá cesta, po ktorej kráčame, je tá správna. A nikdy nie je neskoro urobiť si zmeny. A ja si pamätám na jeden taký môj príbeh, keď ma navštívila vyše 70-ročná pani, mne sa zdá, že mala 74 rokov, ktorá riešila svoj zdravotný problém. A ja som si v duchu myslela, že tej pani sa už nedá pomôcť. Ona ma pozorne počúvala a ona povedala, že viete čo, ja tie zmeny urobím preto, aby som uľahčila život svojim deťom, aby som na nich neprenášala nič, čo im nepatrí, aby videli vo mne vzor. Ja som skoro spadla na zadok. Verte alebo neverte, tá pani neskutočne na sebe makala, zbavila sa zdravotných problémov a zomrela, keď mala 85 rokov. Pritom tí lekári jej nedávali veľkú šancu. Možno pol roka vtedy, keď prišla za mnou. Nebola to moja zásluha, bola to jej zásluha. Ja som jej dala informácie len o tom, že čo sa u nich v rodine deje a prečo ju postihlo to, čo ju postihlo. A jednoducho dala som jej nádej, nič viac. Ale ona si neskutočne na sebe zamakala. Takže tam, kde je vôľa, tam je aj cesta. Preto, ak nie ste šťastní so svojím osudom, ak jednoducho nemáte takú tú spokojnosť tej práci vo vzťahu, tak nemajte strach urobiť zmenu. A keď už tú zmenu urobíte, už nepozerajte sa späť. Neľutujte sa. Berte to tak, že pred vami je nová cesta, nová výzva a kráčajte po tej ceste. A teraz kráčajte veľmi pomaly, preto lebo barán odvážne vás bude nabádať k tomu, aby ste porušili všetky pravidlá, aby ste prekročili rýchlosť a ľahko to môže skončiť haváriou. Takže dávajte si na seba pozor. Pozor na zvýšenú agresivitu, lebo škorpión vie tak pichnúť, tak vrtať a ako sa hovorí, uštipnúť. Tak vyhýbajte sa hádkám, konfliktom, agresivite. Meditujte a skúste držať dietu. Zvoľte si len také dietné, naozaj ľahko stráviteľné jedlá, čo sú obiloviny, dusená, parená zelenina. Preto, lebo ten tlak aj tak pôjde trošku vyššie a zbytočne by vás tá hlava bolela, keby ste sa prejedli, alebo keby ste tam niečo pomiešali, alebo že by ste sa rozčúlili. Nestojí to za to. Prajem vám krásne prežitie tohoto spolu a majte sa krásne. Prajem vám pekný deň.